Opäť vás všetkých vítam a znova veľmi srdečne a príjemný večer vám želám. I vám, pochopiteľne, čo ste pre mňa neviditeľní, ale vy ma vidíte, čo teda je podľa mňa vrchol nespravodlivosti. Ale ono, nebojte sa, príde raz, príde, bo prísť musí ten deň, keď i ja sa takto pozorne zahľadím a prípadne si vyťukám, navolím príslušnú ulicu a číslo bytu a hneď začnete upratovať. No, u nás je upratané, všetko v poriadku, v podstate, hej, každý na svojom mieste, číslo 5 žije. No. A tu sa zbavili pújdu konečne. Toto je konečne správny slovenský kameraman, pán Krčma. Obraz zobrazuje zvuk, zvučí, klavír hučí, pochopiteľne, pôvodca je známy, Peter Brandner. Že som ho ja podstatne skôr nepredstavil, čo? Ako dávno takéto božské ticho tu mohlo byť. Máte rada ticho? Niekedy. Tak na čo sa sem trebete? Viete, čo títo ľudia zvyknú, aký štabarz narobiť? Aspoň bolo tak, čo na dovolenke? Trošku menej hluku? Nebola som ešte na dovolenke. Ešte ste neboli? To ste stále tu, ako v Bratislave? Ale vidíte, aký som taktný, že nepýtam sa, že kde ste neboli napríklad. Kde, aj keby som to strašne rád vedel, ale nebudem, čo sa budem, keď to sama nevyklopíte. No, čo by som sa vás ešte tak opýtal? No, čo takto? Ako im chutí ráma? Humor, hej? To by sa tak páčilo, pochopiteľne. No, akurát, tak to teda nie je, kamarát. Ja klamstvá podporovať nebudem. To stále počúvam, že odšadiaľ, že len ju vyťahnete z chladničky a už sa ľahko roztiera. Toť som minule vybral a dal na stôl a nič, len tam stále jak sprostá. No, norma je jak také maslo. Chápete? 2,5 hodiny som na to zabil. No, a to si ešte tvrdil, že po tej minulej pesničke o klamaní sa ľudia už polepšia a už nebudú klamať a vidíš, stále klamú ďalej. To je tak, Peter. Ako vraví istý žijúci klasik, za bývalého režimu nebolo hanbou kradnúť. Dnes už pomaly jasne je hanba klamať. Prečo pomaly? No tak je pravda, no stále rýchlejšie, ale v podstate nie je hanba klamať. Ľudia zabúdajú na jednu vec. Že my sme sa učili kradnúť 40 rokov. To bolo školenie, systematicky, stále. Chápete? Ani klamať nemôžete len tak hoci kde, hoci kto, hoci kedy, to potom aj tak vyzerá. Vážený, aj klamať sa treba učiť. A preto vám, milí diváci, iste príde vhod náš malý, zrýchlený kurz, v ktorom vám vysvetlíme, ako presvedčivo klamať. Čo blbneš, aký zrýchlený kurz? Čo ty máš niečo také pripravené? Len to, čo sme pripravili, nie? Alebo ako? Tu chceš, aby sme ľudí učili klamať? Z tohoto chceš urobiť konkurenčnú reláciu? Prečo nie? Veď by sme kľudne... Prosím ťa pekne, buď taký láskavý, prepáč, že ti skáčem, ale my musíme, Peťo, ostať na platforme humoru. To je to naše. Neviem čo, ale to je naše. Rozumieš? Pozri sa. My nemôžeš len tak na hoci koho
že klamať a klamať. S humorom. Keď už ľudia vidia okolo seba, že na svete už nie je pravdy, nech je aspoň sranda. No, v tých konkurenčných reláciách ti poviem, niekedy je toľko srandy, že to ani pravda nie je. No však... No veď a ja čo hovorím? Samozrejme vec. Roky a... Napríklad, ja ti môžem dať aj konkrétne príklady, keby si veľmi chcel. No sa ti páči, na to sme tu. Jeden človek napríklad napísal do novín, že príčinou rýchle stúpajúcej kriminality na Slovensku sú humoristi. Pretože keď si humoristi dovolia napádať vedúcich činiteľov, potom si hocikto dovolí hocičo. Tak pozor. To je pekný príklad. To si pekne vypátral. Ale malá chybička tam je predsa len. Ľudia to neberú príliš vážne. Rozumieš? A on to ten človek určite myslel vážne. Pozor. No, to myslel, ale zdá sa, že niekde urobil chybu. Ale... On mal jednoducho totiž v tých novinách napísať, naši humoristi majú podiel na zvýšení kriminality. Šlus. Stačí, koniec. Toľko to, áno? A už nech si čitateľ každý doplní, čo ako chce, pre Boha živého, však nechajme ľuďom trošku, aspoň v tomto voľnosti. Rozumiem? No, výber je pestrý, čo všetko nám môžu prifariť. No tak od drobných pivničných krádeží, hej, cez nelegálne tetovanie, hádam, až po obchod s bielým mesom a možno aj bravčovým, odkedy je drahé. No áno, nikto ti to nedokáže, ale byľak zostane. Hej, ten zostane, no. No a kam by si zaradil takýto klenot? Bývalý šéf národovec, dnes poradca, vyhlási. Nikdy som nepresadzoval úplné rozdelenie, oddelenie Slovenska. Tak toto už nie je ani humor, ani klamstvo, to je už obyčajná... No dobre, vieme všetci, čo to je. Ty sa vydaj slušne. Áno. Samozrejme, no, poď sa, tak šikovný klamár totižto ťa musí aspoň malú chvíľočku presvedčiť o tom, čo hovorí, čo klame, a? Rozumieš? Aspoň tú chvíľu, keď prejde k ďalšej hovadine. Nejakej. Že ty spravíš, a on už ďalšie. A ty už nestačíš, no, moment, ty už nestačíš, no nie, lebo zabudnem, no. A ty už nestačíš sa vrátiť, no, napríklad, o čom ty môžeš zapochybovať, keď ja len tak čista jasná, tak to poviem. Hej? Za niektoré... Počkaj, moment, vidíte, teraz ste ma zblbli. To nebolo čistá... Nie, to nebolo čistá jasná. Pozor. To musí prísť tak, akože... Za niektoré letáky v 68. som aj ja bol trestne stíhaný, ale nakoniec som ostal na slobode. Vidíte to? A efekt zaručený, dých poslucháča vyrazený, ten princíp, dúfam, chápeš. Čistá práca. Ako u koho čistá práca? Čo znamená napríklad toto vyhlásenie? Somári budú voliť somárov ibaže s väčšou hlavou. No. To kto povedal? Kto povedal? To si ty povedal. Ja? Hovoríš vážne, hej? Ja to nikdy v živote takéto volačo. No tak, nikdy v živote. Pán predseda vlády tvrdí, že to si povedal ty. Nech sa ti páči, 16. augusta 93, Národná obroda, strana 3 hore. Počkaj. To musí byť nejaký omyl jeho, do toho nepleť. Tomu určite poradil voláky taký s tou väčšou hlavou. Nie, to je... To bude omyl. To keby on chcel naozaj, akože prečo by chcel, tak by to vymyslel nejak intelektuálne. Nie? Samozrejme. Keď už je to naozaj nevyhnutné. Ako by to vymyslel? No šikovne nejako. No a sme pri tom, ako klamať, aby to... Peťo, aj každé jediné, aj najmenšie klamstvo musí byť aspoň
trošičku uveriteľné. Niečo na to musí byť, aby každý nepovedal hneď, ešte len otvoríš, čo to máš a už... Nie, ono to musí byť proste nedokázateľné, nevypátrateľné a hlavne ťažko vyvrátiteľné. Takto. Zase príklad, áno? Červík pochybností zahlodá v národe, ako náhle by niektorý politík povedal, len tak akože mimochodom, to je môj návrh, to prosím, skúste uplatniť takto, to je, ja som vymyslel, keby tak povedal, no, ja mám Markovičov humor rád, ale skúste sa ho opýtať, dokedy sa pomočoval. A ja som kamarát hotový. Nie, rozumiete, o čo ide? No, aj ten najväčší priaznivec ti povie, no áno, však on má tie strany dobre, ale tak, a čo keď už pomaly všetci hovoria, že on tuším až do maturity a Boh vie, či mu ešte aj teraz občas... No, a čo? A ako sa ubrániť? A čo? Ako dokážem, že to nie je pravda? Čo poviem? Ľudia, ale veď nie, to nie je pravda. Veď ja nikdy, nikdy v živote, no chvíľu áno, ale potom už nikdy. Nie, ale však, ja mám, no, dokážeš to? No. Prosím vás, no nie, aspoň vy tu, čo ste, no tak sa spýtajte hoci koho, ale však pozrite sa. No to je náhoda, ale... No zase sa smejú, no. No, lebo niekde robíš chybu, vieš, no. To je to, čo ti všetci vyčítajú a ja to viem. Máš úzky ten terč, vieš, stále len do tých istých sa... Peťo, terč je a vždy bol na to, aby sa mierilo a triafalo presne do stredu. No je pravda, že ja nie som bohvijaký strelec, no mne to za každým zanáša trošku vľavo od stredu. No vieš čo, pomaličky už, aby sme ten rýchlokurs uzavreli, lebo už to... No ty si začal, ty si uzavri. Dobre. Tak ja by som na záver parafrázoval Churchillov výrok. Úspešný politik nie je ten, ktorý neklame, ale ten, ktorému na to neprídu. Prečo? My máme len tých neúspešných. Takže za ten mesiac sa tu toho veľa nezmenilo. No pozor, to nezľahčuj. Bankovky máme nové, napríklad. No tak len 50, ale ostatné sa chystajú. Áno, viem, to bol kšeft pre jednu našu súkromnú tlačiareň v Kanade. No ešte si vymyslel, že ty si im to dohodil. Ne? A že už aj obilie vybavuješ. No, to mám tak rád, akurát. Nevieš nejako ináč povedať? Neviem. Tak rozprávaj, čo Matica, čo robí? To by si bol veľmi prekvapený, kamarát. Matica napríklad sa rozhodla, Matica Slovenská, dúfam, myslíš, že zjednotí všetky politické strany. Tak. Do jednej. Nie, to asi dlhšie potrvá. Ale že zjednotí, skrátka. A to už ako, prosím ťa? Ako to? No taký, oni majú systém, že v slovenských národných novinách budú postupne uverejňovať citovo ladené inzeráty. Jeden už vyšiel a poviem ti, zjednotil aj bezpartajných. Aha, takže vlastne noviniek je tu dosť, no. Ale tak zase, no to čo len ti hovorím ináč, všetko po starom v podstate, to, čo už poznáš, no kňažka nie a nevydúriť z parlamentu. Dôchodky nízke, ľudia apatickí a veľvyslanci nelojálni. Nechodí. Stále nechodí. Čo je s ním? Je mi biedne. Prichádza. Práve prichádza.
už je tu. Rudolf z Viedne. Na krásnom modrom Dunaji škandál sa ťažko utají. V máji mu ušili smoking a frak. V auguste všetko je naopak. Už je to tak. Už je to tak. Do naftalínu zavesí frak. A čo je na tom? Je sám sebe katom. Nikto ho nenútil byť slovenským diplomatom. Keďže bol doma trošku nevhodný, dali ho do Viedne na 100 dní. Ešte, že Viedeň je toť za riekou, nemá to teraz domov tak ďaleko. Od vlády závisí, kto ho nahradí. Stoličiek za vernosť bolo už dosť, tento raz rozhodne odbornosť. Nie každému sa u nás verí. Vráťte kľúč od viedenských dverí. Kole! Na zdravíčko. Poskávam. No teda prípadne ešte čo okolo, aby zas v Štrasburgu nebolo dusno. No čo, to už nevieš bez otázky? To musím zase čo nového? Kde je čo nového? A kde je čo? Asi v Norsku, nie? Ja v Norsku? No v Norsku. Tak koncom júla celá norská vláda na čele so svojou premiérkou sa zúčastnila televízneho kabaretu. Veľmi dobre sa na sebe bavili a dokonca si aj zaspievali a najlepšie z nich spieval minister rybárstva, videl som obrázky. To sa žiaľ u nás stať nemôže. No nie, že by boli... Nemáme proste ministra rybárstva, no. Na čo by vám aj bol minister rybárstva? Na ryby sa dá chodiť aj bez ministra, nie? No tak u nás sa aj do školy dá chodiť bez toho, aby bolo niekto... Darí sa, no minulý rok sme si to už natrénovali a tento rok už detička nič nezbadali. A čo mali detičky zbadať? Čo mali? No tak oni ani vlastne nič, to rodičia zbadajú, keď bude treba cálovať za učebnice a ostatné veci. Cálovať? A nie je náhodou v ústave, že bez... No, my sme to nazvali požičovné. Vyriešili sme. A múdra vláda dokonca zdôvodnila, citujem: veď to nie sú ani 2 krígle piva mesačne. Koniec zdravého koniec citátu. Všetko, kamarát. Všetko, ako vidíš, závisí od názvu. A v školstve to platí dvojnásobne. Občiansku výchovu sme nazvali etická výchova, lebo ju budú učiť občiankári a ešte nikto nevie ako. A katechetov, čo budú učiť náboženstvo, budeme asi musieť nazvať štátnymi zamestnancami, lebo veď platiť ich bude štát a nemá z čoho. Ale aj to vyriešime. No, pán Boh zaplať. To bude asi jediné riešenie. Pane Peťo, ono všetko sa dá zvládnuť. Ono to je, vieš, aby to tu pre Boha nevyzeralo, že nejaké porazenecká nálada. Všetko treba brať športovo proste. Športovo. To je jediný návod na prežitie. S humorom a športovo.
Ja, s humorom a športom. No jasné, smiať sa a utekať. Mne budeš hovoriť. Ale športovo, ako dlho sa dá podľa teba so zdravou kožou prežiť v dnešnom vrcholovom športe? Ale no tak ja to nemyslím takto prvoplánovo, dobre, no tak môžeme aj o tom, no v športe, viem, on hráva futbal, tak on ma do toho tlačí, no. Tak pozri sa, aj šport vymysleli ľudia, ja viem, iné to už nebude, aké to je. Bolo to kedysi iné. Aj sa iskrylo, aj sa hralo, aj fair, a žiadne dopingy a finančné aféry. Môžem ti o tom trošku nejaký príklad? Vlastne, čo ti ja môžem pripomenúť, ty nemôžeš pamätať tieto veci. Ty ešte tak... Tom a Jerry. Ale pozor, aj my pamätníci sme mali takúto dvojicu. Jozef Golonka a Alexander Ragulin. Здравствуйте, Александр Павлович, познакомьтесь. Alexander Pavlovič, otec bol tiež Jozef? Áno, áno. Jozef Jozefovič, Piotr Ernestovič a ja Milan Markovič. Úvodné v holi. No takúto, buli som chcel povedať, a keď je vhodené buli, vtedy sa tomu hovorí v holi. No nie umenie povedať hovadinu, ale dostaň sa z toho. Áno. Ja som zmyslel, že je tu niekto hopí. A to by som teraz bol zvedavý, ako toto pani Prekopová preložila Alexandrovi, lebo my tu máme samozrejme tlmočničku, takže Alexander počúva všetko toto po rusky. No. Все в порядке? А? Техника большая, нет? Все. Vďaka nášmu kamarátovi, televíznemu športovému komentátorovi, inžinierovi Lackovi sa nám podarilo vypátrať vás. Povedzte aj ostatným, kde žijete, ako žijete, čo robíte. Ну, живу я в Москве. Žijem v Moskve. Последние 5 лет Posledných 5 rokov служил в Сибири. som bol na Sibíri, tam som Sibíri. slúžil. Na Kazani? Nie. А? Nie, na Kazani, nebyl. Нет, Za trest, či ako nebol. Нет, уехал Да. от жены и от политотдела. Ušiel som od Mne ženy надо a bolo- pred politickým И там výborom. я дослужил 25 лет в армии. A tam som slúžil 25? 25 rokov v armáde. To ešte byla veľká otečenstva, ne? Почти. Почти. И сейчас на пенсии. A teraz som penzista, И занимались маленьким бизнесом. robím malý biznis, Держу, как говорится, инфляцию в России držím infláciu v Rusku за горло. Да? pod krky. Даю инфляции взять себя за горло, во всяком случае. Vlastne nedovolujem, aby inflácia ma vzala pod krky. Nemôžete u nás pracovať na skrátený úväzok? Nemôžete u nás rabotať. Я с Голонкой подписал контракт, вот когда он Ja закончит, som s Golonkom podpísal taký konkrét. 1% с него взял, я ему Na рассказал 1% все тайны povedal Сибири. som mu všetky О tajomstvá холоде, о Sibíry. снеге, о золоте O и о slade, нефти. o chlade, И o вот Сейчас он nafte. заканчивает тренировать, и мы едем Teraz с ним končí tréning на Чукотку. a ideme spolu na Čukotku. Budeme rýžovať. Как Дед Мороз или что? Копать золото. Bude kopať Zlato. zlato. Aha. Kšeftár jeden a nepovie ani slovo. Nemôžem všetko prezradiť. No Jožko, čo ty si oslňoval tu davy tvojich vďačných divákov, to už je, no, bysťu Bohu, tých 30 rokov hociak, čo? No, určite. No čo odtedy nového? Život a dielo, stručne, keby si vedel. No tak u mňa je to veľmi jednoduché. Ja som sa znovu oženil, mám 2 malé deti, som spokojný. No No a... a však ty trénuješ v Nemecku stále. No tak... A netreba ti tlmočiť do nemčiny, nie? Nie. No. Ale tak nejak sa človek musí živiť, tak zatiaľ tam je taká určitá pôda, kde si môžem ešte zarobiť. No a tak som
momentálne v Nemecku, ešte tam trénujem. Ja sa musím len vyzdvihnúť tu, lebo ty skromňa z nesympaticky by si to nepovedali, že prišiel len kvôli tomu 600 kilometrov v noci a zase po vysielaní odchádza naspäť do Norimbergu, lebo zase máte zápas. No zajtra. Prípravný, či už Ale súťaž? prípravný a na budúci týždeň začína liga. No a tam to ide na ostro. No tak my sme v tom doma, no. A hrajú tí Nemci volačo také, čo? No, tak hrajú pomerne Ako dobre. im hršíš? Po nemecky či po slovensky? No ja najviac nadávam po slovensky a posledne rozhodca bol emigrovaný Čech a hneď mi dal 10 minút. A ešte k tomu som dostal 300 marek pokuty. To ma najviac naštvalo, žalobaba. Keď sa vy, Alexander Pavlovič, tak zamyslíte, alebo keď niekto vo vašej spoločnosti vypovie meno Golonka, aká charakteristika okamžite vám príde na um? Голонка? Ну, Твердо, во-первых, твердо. Игрок экстра-класса. To je Джентльмен. hráč Джентльмен. extra triedy, je to gentleman. Джентльмен, он всегда уступал дорогу Джентльмен на пьедестале vždy почета. dával Почему-то, prednosť. Я поднимался всегда выше его. A Он как neviem prečo, джентльмен, vždy som bol просил, vyšší ako Сан Паулс, on. прошу вас, чуть-чуть На льду? Vždy mi повыше. povedal ako gentleman. Нет, после. Ja, Pobre, posle, А на poďte, льду он poďte dopredu. терзал мне душу. Ale na ľade mi trápil dušu. Хитрый был. Bol veľmi chytrý. To mi vsie. Забивал голы. Dával nám góly, Забивал очень много голов. Gól, gól. veľmi gólov dával. Быстренький, шустрый. Veľmi taký rýchly, šikovný. Ну, в общем, приходилось задыхаться от него. Úplne som chytal druhý dých. Благо, что он, еще раз говорю, что джентльмен, и вовремя уходил на Dobre, замену. že včas ho vystriedali. Váš druhý tréner v podstate. V princípe byl. Да, учил, как играть нормально. Áno, Не učil, давал расслабляться, во всяком ako treba случае. В то hrať, время nedovolil sa uvoľniť. сильнее ихней сборной что-то не V tej наблюдалось. dobe sme nepozorovali, že by bol niekto silnejší ako československé družstvo, ani Švédi, ani Поэтому Kanadenia. главный у них заводила был Голонка. A hlavný vodca bol Golonka v tom družstve. Всех Počkajte, ono zase Československo, samozrejmá vec, malo slabé i slávne chvíli, keď hral Jožo, ale čo, ako pukla Latvia, pozerali ste? Jak sme namastili Lotyšsko? Slovenské mužstvo. Ой, я смотрел, и Pozeral вообще-то som sa. хоккей, конечно, если бы там играл Голонка, или Keby вот tam я hral смотрел Golonka, Балдерис, он бы som связал pozeral эти две команды и Balderisa мог бы один обыграть вместе с Голонкой. эти две команды. A Balderis s Golonkou by tieto dve mužstva porazil aj sám. Это не то, конечно. Nie je to to. No, my v podstate v tejto chvíli hráme na druhom programe proti Veľkej Británii. Я смотрел, я болел за словацкую сборную. Fandil som slovenskému Скажу družstvu. почему, но я почему-то болел за... Nepoviem prečo, ale skutočne som fandil slovenskej. Латыши стране. очень плохо сыграли в обороне. Ихний вратарь Ирбе, он играет Ich brankár МХЛ. Irbe, Он lotyšský, забыл, что он играет в Европе. zabudol, že Из hrá v 8 выходов Európe 1 на 1, ему забили 7. a Мне ему не забьешь. nechal si dať 7 gólov. To tak teda vyzerá, že stále tu o tom zabíjaní. A zabiť to u nás ubiť značí. Teraz práve hráme na druhom programe Slovensko s Veľkou Britániou a preto teda nie, aby ste nám ušli, pre Boha. Len ja všetkým divákom vyzývam, čo pozerajú druhý program, aby to prepli, prosím vás. Hej? Jožo Golonka, samozrejme, veľmi podobnú príhodu, to nikdy nepovie, pretože hovorím skromne, ale tak a minule hovorím, a čo Jožko, čo tak v tom Nemecku? A slabý, no však čo ja, volákov, to s nimi, však to hádam aj vyhráme, ale aj minule na tréningu, no tak hral som sám proti 9. Taký znechutený, a hovorím, no a čo? Vyhral som.
No, Jozef, Alexander si už u teba pripravil pôdu takým tými rečami o gentlemanstve a tak ďalej, ale keď ty zavrieš oči a vrátiš sa do tých rokov 60., keď ste tak válčili dohromady, tak ty povedz teraz, ako sa ti zjavuje tento človek a nešetri ho. Vieš, že sme ho nemali radi. Nemôžem ho šetriť, lebo keď som ho videl na lade s tými 110 kilami, tak mi všelijako bolo. Tak som rozmýšľal, jak sa prešmyknem vedľa neho tak, aby ma náhodou nezastihol niekde. No, okolo štadióna jedine. Tak som aj okolo štadióna. Nedaj Bože, že hral s Ivanovom spolu, tak to bolo 2x 110 kg. A keď si sa do týchto valcov dostal, tak to bolo nepríjemné. Tak som vždy pozeral, kde by som nejakou takou kľúčkou ich obehral. Bolo to veľmi ťažké, lebo to boli obrancovia, ktorí vzbudzovali skutočne strach. No, ja dokonca tu mám dokument, podaroval mi túto Alexander, to je olympijská panoráma, vyšlo k zimným olympijským hrám posledným v Albertville. Mutácia anglická i ruská. A zaujímavé je, tak to je on. Nie toto. Toto je Alexander Ragulin v časoch svojich. Ktorý? Вот я, мы тройняшки, вот я центральный. Trojčatá, vy ste? Да. Я центральный. No ešte, že nestali všetci vedľa seba tam. Tak to je Alexander Ragulin, ktorý, pravda, v tom biltene, či čo to je, v anglickej mutácii je názov toho asi štvorstranového materiálu, kde ho vidno, ako dáva góly, ako nás ničí a tak ďalej. Alexander Ragulin. V ruskej mutácii je už názov Grazápad numerom 5. To znamená po anglicky Alexander Ragulin. A je pravda, čomu sa tu Saša venuje, už nám ukázal, že sa venuje tým veteránom, tak to u nás neexistuje, že by sa takto, že by existovali takíto organizovaní veteráni, starí páni. Vy fotografovaní? No to ne. Na to nie sú prostriedky. Zase ste náš vzor. No. Na môj dušu, už ste dlho neboli. No, no. Tu poznám Kapustina, čo? Лученко, No, Иванов. tam sú všetci. A ešte, som dostal od sovietských sportsmenov. A odznaky? Nie, tento nemám. Kde už je ani sovietský sportsmen? Nie, sovietský. Stáli ruský. No, a bude to pokračovať. No, tak poďte sa vy... Рассыпалась держава. Rozpadol sa štát. Rozpadol sa, čo? A to ste vy začali všetko. No je to inak. No? Не мы начали. Nie, my sme začali. No, nebudeme o tom teraz hovoriť, ste silnejší. Ja sa pamätám, tréner Tarasov, Anatolij Tarasov, to bola veľká postava na tej hráčskej lavičke. Ten, to viem, že pre Joža nemal iné meno ako Čort. Niekedy povedal aj s priezviskom Čort a Džin. Da. No. A len ho zbadal na lade a už písal. Заводила. On bol taký pohlavár. No. Да. Diktátor? Ну, первый, капитан первый, не диктатор. Заводил, он всех Nie, to вытаскивал. bol kapitán. On všetkých vyťahoval hore. Kto? Jože, ja som myslel na Anatolija teraz. А Тарасов, No, toto sú tie nedorozumenia medzi národmi. Teror. No, Takže Tarasov sa vozil na vás a vy na Jožovi. Вот благодаря этому мы и выжили. Смотрите, какой он Vďaka tomu sme aj prešli. здоровый, красивый. Pozrite Еще. sa, aký je zdravý, krásny. Это благодаря Тарасову и To Головке. vďaka Tarasovi a Golonkovi. Мне приходилось за ним бегать. Знаете, Ja som musel za ním utekať. никогда не забуду. Как Nikdy nezabudnem. 110 килограмм, и он вокруг меня. Я куда там? Ну куда? To bolo hrozné. Ale tak ako... Хорошо по 45 секунд играли, быстро, смело. Dobre, že hrali iba 45 sekúnd a hneď sa striedali. Tak ako ten váš dres číslom 5 budil hrôzu, tak ono zase dres číslom 9 nebol menej známy. Jožko, dokumentuj. No, musím ho... Áno, Som ho to stiahol. máme, to- Stiahol som ho z vinárni.
kde vždycky susedov pohostím, lebo už všetci na nás zabudli. Tak tento toto dres... je legendárna deviatka. A je aj na vešaku, ale takom súkromnom, lebo peňazí chyba. Tak A toto je... odznaky... To ťa nepichalo? Nie. Ja som si to dal pre istotu, abych nemusel zmeniť stranu, vieš. A to je kapitánsky. Ty si bol aj kapitán, no, vidíš to. No, tak to som mal- ČSSR, kde A ešte ma aj zvolili Pražáci. Pražáci ťa zvolili? No tak to už muselo byť. Takže je dosť taký opíchaný všelijakými tými odznakmi, ktoré majú skutočne veľkú hodnotu. Tu je jeden odznak, ktorých je len 26 kusov na svete. No, a dobre, to je to historické víťazstvo. Vážne? Neukazuj, ktorý... Nebudem, lebo by mohol zmiznúť. Nie, tam to môžeš dať, toho človeka poznám vedľa. Áno. No iste. Tak no, to je ale dobre. potom, Saša, prišli aj také časy, že Sovieti k nám prišli v úplne iných príľbách a nestrieľali pukom. Aj v týchto zlých časoch sa darilo športovcom medzi sebou udržať dobré vzťahy? Да, мы продолжали оставаться друзьями. Áno, my sme на boli aj хоккейном naďalej поле. priateľmi Хотя na hokejovom poli, aj keď верха там этого не хотели, я так tam понимаю. hore to moc nechceli, to som chápal. Когда вошли наши войска, Keď vošli naše vojska, Это была трагедия to для bola нас, спортсменов, во всяком tragédia все pre nás спортивные športovcov. связи были оборваны. Všetky športové spojenia boli pretrhnuté. Мы должны были в Швецию ехать на турнир. My sme vtedy mali ísť do Взяли Švédska. водочки с собой. Kúpili sme si Ну, vodku. по случаю там всегда окончание. Vždy, keď to skončilo, Mogli vypiť. tak sme si mohli vypiť. Ну, естественно, нас не выпустили никуда. Pochopiteľne, že nás И nikde пришлось nepustili эту nikde. трагедию A túto tragédiu чехословацкого народа обмыть в československého Москве, ľudu sme teda v в Moskve Серебряном Бару. Ну, пришлось выпить vypili v bare. всю водку, которую взяли с собой. Museli sme vypiť všetku vodku, čo sme so sebou brali vtedy. И очень плохо было нам потом. Bolo nám potom veľmi zle. Neuž. Ну, мы осуждали вот эти действия. Во всяком Александр. случае, спортсмены, Športovci, tieto Nie. činy, хотя я сам военный был, но aj keď som bol vtedy vojak, первый хотел выйти из армии, но мне кислород перекрыли, говорит, посмотри. chcel som vystúpiť z armády, ale povedali mi, pozor si daj. No, dnes už je to iné a mne je všetko jasné. Vy ste tu už dnes nie dočasne umiestnení, hej, a nie ste náš povinný brat, ale kamarát, ktorý sme sem úctou pozvali. A tak ostáva len dúfať, že i hustým prachom postupne zapadne i téma nášho songu. Povedali, ide o dočasný pobyt. Čo to značí? Čo budeme robiť? Koľko je to asi? Vraj na večné časy. Večné časy, to je rokov viac než dosť. A tak sme sa zariadili na večnosť. Zovreli nás pevne do objatia. Prišli sme vám pomôcť, veď sme bratia. No, chcel byť bratom, nech je brat. Počkáme si na obrat. No a kým sme odhodlane čakali, zatiaľ sme sa bez problémov bratali. Po 20 rokoch prišiel obrat, nož ale máme si dať brata len tak zobrať, veď bol v celku okej. Hrali sme s ním hokej, pomaly, s tou Európou len pomaly. Veď tie večné časy predsa len chvíľu trvali. Dnes už nie sú Sovieti, len Rusi. No a to sa rešpektovať musí. Mal by aj ten západ realitu chápať. Nech nám brata nikto len tak neberie. Večné časy opäť klopú na dvere.
A stále je 4. septembra a stále priamy prenos z tohto nášho večierka, pretože je ešte len 20, 46, 25, takže ešte chvíľu môžeme. U vás 2 hodiny viac, čo? Не, почти так. Skoro. No, u nás sa to... No aj u vás tie hodiny dosť, teda by som povedal, tie hodiny vekov posunuli za posledné 3-4 roky. No, či dopredu neviem, ale či k lepšiemu, takisto neviem. Viete, u vás toho blahobytu veľa niet. Čo? A u nás by ste ho tiež márne hľadali. Keď my podpíšeme teraz tú slovensko-ruskú zmluvu, nebude dvakrát tak zle. Нет, я могу сказать Myslím si, со своей стороны. môžem povedať zo svojej strany, Когда я играл, по большому счету, keď som ešte hral aktívne, нам платили мизер. nám platili veľmi mizerne. Я Haliere. ушел из большого спорта Odišiel som z veľkého športu на нуле. a mal som vlastne nulu. Сейчас есть возможность немножко поработать в бизнесе. И сейчас Teraz mám možnosť pracovať trošku v biznise a opakujem, že я начинаю шевелиться, если я начинаю что-то творить, ja to sa začínam hýbať a keď začínam niečo я инфляцию держу за robiť, горло. tak И tú я думаю, infláciu что zdržím pod krky a myslím si, že вместе будем с Галонкой keď budeme spolu s Golonkou работать pracovať в Сибири. v Sibíri, Я думаю, нам ничего страшного не будет. A ty čo, myslím, že nám nič nehrozí. ten pivovar bude, či nebude, či ako? Aj prosím ťa, daj mi s tým pokoj. Prepáč, nech som sa ťa dotknúť. Lebo ale... niektorí sa o tom moc strašne zaujímajú, No ale ja tiež, no. ja Čo? ti poviem, že neviem, no, jak to s tým hospodárstvom u nás je, no. Dobre, všetci vieme. Netreba. Prosím ťa, nenásob to. Ja neviem, či vôbec treba prekladať. Vy ste v stretnutí s našimi chlapcami a zvlášť s Jožom Golonkom už možno aj niektoré slovenské slová sa naučili, nie? Čo tak? Вполне понимаю, без переводчика. Bez prevočíka. Да, только вот эти. No, zbytočne nám peniaze verí. No, a čo také prvé slová ste tak pri kontakte v hre s Jožom Golonkom tak pochytili? Čo bolo? Čo? Чё? А можно? No to. Svoboda už je. Можно? No, a čo také, no? Курва. Второе слово. A vtoroje? Коммунист. Коммунист. No, pravdu povediac, nepredstavoval som si ten záver do týchto dimenzií. Chlapci moji, blíži sa, nič sa nedá robiť, už tak či tak budeme trošku dlhý. Ticho! Chvátiť, Aleksandr Pavlovič! No. Blíži sa, nič sa nedá robiť. Posledný hvist píšťalky. Áno. A ja už len krátko zhrniem, že naozaj šlo o stretnutie na veľmi slušnej úrovni. No, nebyť toho, že vás teraz musím napomínať, no... Krásne mi to tam mohlo byť. No. A športovcov sme tu mali vôbec poprvý raz, že na takéto športovej úrovni a dokonca navyše, aj konštruktívne, však do národohospodárskej a vnútropolitickej situácie sme nazreli s nimi. No, škoda, ja hovorím, väčšiná škoda, že naši politici viac na vás nejak nedajú. Oni, mám dojem, vedia o jedinom spôsobe, ako, citujem, vytiahnuť náš biedný národ z brindy. Jeden vážny problém ma ráno zo sna budí a večer dlho zaspať nedá mi. Čím naši politici oslobiť chcú ľudí, konečne priznali to pindami. Viem, že ste z toho znechutení všetci, veď čo nám denne tlačia do hlavy. Všetky tie dnešné pindy, drísty, keci sú pred včerejšie state a prejavy. Každý kričí, iba moje pindy.
vyťahnú náš biedný národ z brindy. Na otázku, kedy, ešte niečo trestne, ale my ten dátum vieme celkom presne na svätého Dindy. Na svätého Dindy. Nevravím nič nové, hovorím to znova. Páni, ľudia, bratia, občania, nedajme si siahať na slobodu slova. No odhlasujme zákaz pindania. Každý kričí iba moje pindy. Vyťahnú náš biedný národ z brindy. Na otázku, kedy ešte niečo trestne, ale my ten dátum vieme celkom presne na svätého Dindy. Na svätého Dindy. Alebo to je jedno na ľubovoľného svätého, to je. Vážení pozeratelia, milí naši počúvači, hoci si možno niektorí myslíte voľačo iné, nie sme my tu dnes iba na to, aby sme stručne zhrnuli pozoruhodnosti, novinky a maléry uplynulých 4 týždňov. To by bolo trošku málo. To by sme mohli povedať, že čo ja viem, náš rozpočtový deficit je na výške, naša televízia na milosť a nemilosť vydá na opozícii, hej, naše zdravotníctvo na mizine a Michael Jackson na chlapcov. To by bolo trošku málo, to by nestačilo teda. Áno, treba sa trošku rozhľadnúť, si myslím, do široka, do ďaleka a hlavne pred seba, do budúcnosti. Nie zase, ja neviem kam dopredu, ale tak, aby sme odhadli, aká bude jeseň, hej, či bude, aké budú dôchodky a či, no, a kedy konečne aj k nám príde nejaký jeden hurikán, aby sa bolo na čo vyhovoriť. Emily. Nechceme to zadarmo. Nič sa neboj. Na výrobu katastrof je u nás vždy dosť peňazí. No a na záver by som už len chcel povzbudiť a posmeliť našich národovcov. Chlapci z Borského Mikuláša. Ďalšie pamätné tabule žiada doba. No, skúste sa postarať a povyberajte nejaké, ešte pár takých ďalších, ako tá posledná, to bola trefa. Hej? A pekne vytesať, dať a naleštiť a pochopiteľne teda vyzdobiť, aby každý vedel, čo sme my tu zač, pekne vetvičkami a ornamentami a možno aj krížikmi, trebárs na všetkých koncoch zalomených. No, vážení, ja vás už naozaj čas súri, ja už idem, viem, že sa chcete ešte pozerať na ďalší program a myslím, že Redline splní vaše očakávania. A čo ešte v útorok? Derek? Jak jemu tá vlna drží to. No, v nedeľu dúfajme, že v nedeľu obľúbené kvoky. A čo nevidieť, aj mnohodielny, viacjazyčný seriál s názvom Žalobaby píšu do Európy. Hoci neradi, odchádzame, opúšťame kanál STV1, aby sme sa naň mohli zase vrátiť presne o 4 týždne, to je presne 2. októbra, opäť v priamom prenose a myslím si v tom istom čase ako dnes. Ideme, aj hlásateľka si musí nejako zarobiť tú korunku. Ja aj do toho nechcem vliesť, aby sme sa zase delili. To nie je ono. Odchádzame aj s Alexandrom Ragulinom a Jozefom Golonkom, ktorým ďakujem i za vás, že sa na svojej ceste zo západu na východ a z východu na západ stretli akorát tu u nás na naše zbožné želanie v Bratislave. Ďakujeme vám i im. Dovidenia, do počutia.